Teraz budeme pokračovať na 8 Pidasken Northshore čierna trať. Dneska to bude trošku šmiklavé. Začína pasáž celkom koreňová. Dneska je tu celkom dosť veľa blata. Prvý Northshore, asi 10 metrov zoskok dole a hneď za ním ďalší Northshore s takou lávkou, asi 15 metrov. Prvý drop, skoro netrafil, zase Northshore s vonkami, ďalší drop. Dve klopenky, menšie s koreňami. Dneska je tu fakt blato. Tu je taký malý jumpík cez korene. Tam to treba si trochu podvihnúť. To je najdlhšia pasáž Northshoreová. Našťastie je opletivovaná, sa to nešmíka toľko. Trošku šmyklo, paradoxne. Klopená. Drop. Ďalší. A to je koniec pasáže. Tu sa to napája ďalej na štvorku Monster Dog čierna.